Ukáž, tak. Jak? Tak, a potom? Tak, áno, a potom? Karate! Ne, to padlo. Ofúkaj. A ukáž ešte ďalej, jak karate. Ukáž, Gabka ti umie. Chceš umyť? Daj mi do ruky. Ty sama. Tak to vieš. Ale to môžeš spadnúť, pupi. Dať pozor. Tak, ukáž. Aj z druhej strany. Prevrátiť tak a tam tiež. Dobre. Super, poď. Zas dole. Poďme spolu. Vieš tam, to je veľký skot. Musíme dať pozor, že, pupi? Tak, daj na miesto. A ešte mi ukážeš karate. Dobre? Tak, opreť. Dobre. To nevadí. Ukáž, môžem ti dobre. Tak. Tak, dobre. Teraz. Tak. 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 A ešte? Tak. Dobre. Ne. Tak. Tak. Ty musíš ísť na karate. Mama musí teba dať na karate. Ty to vieš lepšie. Tak. Tak. Dobre. Super.